To je nová kvapka! Dámy a pánové, sme opäť a zase tady s ďalším techom a opäť a zase je to Nothing. Teraz idú celkom crazy. Mali sme tu CMF-ky všetky, mali sme tu Nothing 2, 2Ačko, mali sme tu ich štuplenové. Jedny sme skipli, ale neboli až tak zaujímavé, boli overall celkom v pohode, ale nič také akože prevrotné. Teraz tu nak máme, kto ste videli, niečo ako Huawei tie Airbuddy, že vlastne majú byť zvonka sluchatka, zvonka ucha. Takže poďme sa rovno na to pozrieť. Yes. No to je všetko. Aha, počkaj. Áno, takto ešte, aha. Šteničko a kábel. Riadne Lidl packaging, ale tak... Oni nestajú ani veľa, nejak 4000. Okay. Čo je 4000? 4000 Czech crowns to euro. 150, no. A tak to je celkom ako... Je to pôjde, stále asi ešte než nové iPhone 4. No nie, tak to stále 130, nie? To stále 170, nie? Fakt? Ale tie noise cancelingové. AirPod 4 stále 5000. Aha, ale tak to sú noise cancelingové. To sú za aktivným potlačením. No, no, no. 3600 stojí normálne AirPody. Ale tak toto bude zase niečo úplne iné, lebo toto má ti dať zvuk zvonka. Ja som naschválne pozeral recenzie, pretože som veľmi zvedavý, ale toto vyzerá super, kámo. Pekné to je. Elegantné, jednoduché. Máme tu nejak C-čko, čo je v dosť divnom spote, by som to čakal skôr niekde tu, alebo priamo vzadu, ale sú takto z boku. No ukáž. Akože sú pekné, ale divné. A pekné sú, ako ľúbia sa mi. No len toto bude také zvláštne. To vyzerá skôr jak strojček pre hluchých. No dobre, tak ja ich najprv spárujem ale s telefónom. Čiže, a dobre, magneticky sa krásne dajú naspäť. Tunak je tlačítko v strede na začiatie párovania a už sa začali párovať. Tak ideme na to. No, máme to a ja pokiaľ viem, tak by to malo zase fungovať cez Nothing X. Cez tú ich aplikáciu, takže ja to idem rovno stiahnuť. Akože zase to páde, ale tak nejak stali aj tie Huawei-ky podobne. Uvidíme, záleží od zvuku dosť. Lebo ja som bol veľmi príjemne prekvapený s tými Huawei-kami. Niekde vám tu vybehne teraz videjko na ne, to sú také, čo si zacvaknete na uši. Že nejdu priamo do uši. Splniť ear open, jedno stlačenie prehrať, pozastať. OK, čiže má to aj haptické ovládanie. Počkaj. Počkaj, ale ty by si to mal mať za uchom. Ja si to neviem nastaviť, nevidím na to. Tak to je zaujímavé. Ale držia dobre. Normálne úplne... Jo! Čiže jedno je stlačenie prehrať, zastaviť, áno, alebo prijať hovor, OK. Dvakrát dopredu, áno, trojité dozadu, OK. Tunak normálne medzi týmto a začiatkom toho káblu, tak tunak je taká plošinka na prsty, je tam taký lievik. Že tam dáš prst do toho a to stlačíš a to má haptickú odozvu. Keď podržíš práve, tak si zvyšuješ volume. Je to teraz aj vidieť. No jasné, klasika, nastavovanie equalizeru, jak bolo na Nothingoch vždycky, tak to platí aj tunak, že si môžete pekne krásne výšky, basy, všetko toto, ale čo je najdôležitejšie, ako to znie, lebo oni majú akéby reprák, oni majú reprák tu, čiže ten reprák ti nejde priamo do ucha, ale je akéby pred uchom. Dáme linky, no? Alebo čo dám? Dobre. Počuješ to dosť, že? Ja to dosť, počuť to. Že čo? Počuť to. Počuť to dosť? No jasné. Ako, nie až tak veľmi, ale počujem, že počujem. No jasné, no jasné. Ale ako hrajú v pohode. Nehrajú zle, jasné, tým, že nejdu vám priamo do ucha, tak tie basy mi prídu také slabšie, ale tak to je pochopiteľné. Je to veľmi špecifických užívateľov určite. Tam niečo viac je také basové, nejaký raps. Jo, cítim tam nejaké basy, to je halus ináč. Ale nerozoznajú, kedy ich máš na uchu a kedy ne asi. Je to ťažšie si dávať na uši. Oho, je to mega blbosť. Ale akože pohodlné sú, to nemôžem povedať, absolútne. Tie Huawei mi prišli také príjemnejšie, čo stýkalo zvuku. Ale zase... Neviem, ak by som ich konkrétne vedel porovnať, lebo je to strašne špecifický hardware na špecifický účel, že keď niekde robíš, kde nevadí proste šíriť tú hudbu okolo seba, čiže ja neviem, robíš niekde, že máš svoj vlastný kancel, alebo že si, ja neviem, niekde možno na stavbe, kde to je akéby jedno, tam to aj tak moc ako nebudeš počuť, ale medzi prácami, tak je to v pohode, alebo na koli, tak aspoň aj počuješ svoj hlas pekne zreteľne. Neviem, no, pre mňa toto asi není. Myslíš, že do fitka alebo na behanie? No nie, lebo vo fitku budeš srať ľudí okolo teba. A tak tým majú väčšia česlúdatka. No áno, tak keď majú, tak dobre, ale keď nemajú, vieš, sú aj takí. Chápeš, že došli počúvať more. Behanie? Na behanie možno, hej. Na behanie, keď chodíte behať do prírody,
tak tam to môže byť pohodlie, lebo hlavne počuješ aj okolie. Čiže ideš napríklad behať niekde, kde stále chodia auta, tak toto je fajn. A hovorím, možno na také, vieš, že doma, na doma sluchatka. Aká je durabilita toho uška? To neviem, akože to by som povedal, že je veľmi solid. To je fakt taký, au, káre. Jau. Akože to je fakt, že pevná guma, vieš, to není také, že by to bolo cheap. Okay. Toho by som sa vôbec nebal, lebo ako... Veľmi príjemne ti to je, keby zmačkne ucho, ale nie nejako akože bolestivo. Ale že takže nebojíš sa o tej slúchatka, čo je dobré. Možno by som ako veril viacej týmto v rámci toho behu, než boli tie Huawei, ale tie tam zase majú dobre to s tým magnetom vymyslené. Teraz som si všimol, máš tu tak ako máva Nothing, že rozdelené farebne, že čo je práve ľavé slúchatko, takže to je zase tiež také príjemné. Je to veľmi špecifická vec. Veľmi špecifická vec a mne momentálne možno ani nenapadne, že pre koho by to bolo čo najlepšie toto. Ale je to zase také príjemne elegantné, neviem, jak by som to popísal, vieš čo, takto si to dáš, je to tenučke, čiže nám je do bundy alebo do gati, není problém, jasné, úplne že fajn. Zaujímavý produkt, veľmi zaujímavý produkt, ale neviem ho moc odporučiť, oproti iným sluchatkám, vieš. Bo stojí to 150 eur, 160 eur a za 160 eur už si vieš nájsť akože solidné štuple, čo majú aj dobrý okolitý zvuk, no. Popravde ma najviac zaujímalo, že ako to funguje s okoliarmi, keďže... či si ich náhodou nestrhne alebo niečo a je to úplne pohodlné, ani neviem, že tie sluchátka mám. Keď sa mi tie okuliare pritlačia, tie sluchátka, tak ich trošku viac cítim, ale bez okuliarov ani neviem, že mám nejaké sluchátka a je to za mňa celkom cool. No je to divné, ale ako hardware je veľmi príjemný. Hej, že ako nemôžem povedať, ako jasné, je to plast a všetko toto. Škoda, že to nemá ten wireless charging, to by som bol možno rád, keby tam je, ale chápem, že není. Baterkovo sú jak na to, nevieš? 22 hodín. 22 hodín, ale aj s caseom, samozrejme, že? No, čiže v ušiach 8 hodín ti vydržia a s týmto púzdrom 22 hodín. Ale aj to je dobré inač, lebo väčšinou máš tak, že okolo 4-5, 8 hodín je veľmi solidné, to je celý pracovný deň. Akože, keď už niečo, tak na toto môže byť fajn. Pokiaľ robíte v prostredí, kde nerušíte zbytok okolia svojou hudbou, tak to je v pohode. Dajú aj mikrofón, čiže už nesmú zavolať. Mi zavolaj. Ježiš, tento mi volá. Mora, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fakt pohode, že? OK, ja teba tiež nič. Bal som sa asi najviac toho zvuku, lebo predsa len sluchatka si kúpeš preto, aby si hudbu počúval, primárne. Čiže toho som sa bal, ale na to je to v pohode, ako neznejú tie songy vôbec zle, dám tam ešte niečo. Jo. Ja som fakt normálne v rozmedzi, že či to je dobrý kauf, alebo není to dobrý kauf, vieš? Pre mňa to asi není dobrý kauf, lebo ja primárne používam sluchatka, keď cestujem. Čiže ako toto v lietadle by som asi nevedel prežiť, alebo vo vlaku, lebo jednak počuješ vlak okolo seba, ale všetci spolu sediaci a oni spolu cestujúci počujú, čo počúvaš. Čiže na to tie sluchatka určite nie sú. Ale ten Nothing má strašne pekný ten branding, no. Nejde aj tá kamera. Fakt ako toto je mega pekné. Keby ste kupovali tieto slúchatka, napíšte mi, na čo konkrétne by boli podľa vás úplne ideálne, lebo toto je zase úplne nový druh slúchadiel, čo teraz začal vychádzať a to sú tieto open slúchadlá. A ešte ja konkrétne nie som úplne presvedčený, že či to je pre každého. Asi skôr nie, no. Ináč ste vedeli, že vyšlo moje PSPčko? Daj odber, lebo to bude v ďalšom videu. Okamžite ho tam pleskni. A keď nedáš, Romana bude boleť zub. Ty, nie, toto nie, toto tam nedám.